Na základe oslovenia predsedu Trnavského samosprávneho kraja pána inžiniera Mikuša som sa rozhodol, že budem kandidovať za poslanca vyššieho územného celku. To z toho dôvodu, že končí volebné obdobie niektorých poslancov a tým som sa aj verejne poďakoval pre všetkým pánovi doktorovi Pajovi. To z toho dôvodu, že prišlo sem veľmi mnoho miliónov eur, či to boli na cesty, ďalej potom do športu, na kultúru, pre stredné školstvo, ďalej do spoločenských a iných týchto aktivít. A musím aj to povedať, že tá spolupráca s Trnavským samosprávnym krajom je veľmi dobrá. To, čo rozbehol pán predseda, pán inžinier Mikuš. Poznám kolegov aj z iných krajov, iných miest. No, také prepojenie, ako je v Trnavskom samosprávnom kraji so všetkými mestami, obcami na Slovensku asi nie je. A môžeme aj kľudne povedať, že žijeme si ako jedna veľká rodina. Doposiaľ, pokiaľ sme aj zaklopali na dvere pána predsedu, tak nikdy bolo povedané, že nie. No a to som veľmi rád. A v týchto aktivitách, ktoré sú momentálne rozbehnuté, tak sme niekde asi v polovici. No a ja by som veľmi rád bol pri tom, aby som aj samotnému pánovi predsedovi aj pomohol. No a samozrejme aj mestu a regiónu, preto lebo sme založili aj Združenie miest a obcí a sme boli posledným združením, nie len Združenia miest obcí Slovenska, ale aj v Trnavskom samosprávnom kraji, ktoré sme toto združenie založili. To z toho dôvodu, že niektoré obce, hlavne dole na juhu, boli zaregistrované v Dunajskej strede, tu na druhá časť zo severu bola zaregistrovaná v Jaslovských Bohuniciach a niektoré inde. No, takže tento okres nebol nejako pohromade vo vzťahu miesta a obcí, takže po dohode s kolegami sme založili toto združenie. Funguje, je to pomaly druhý rok a môžem povedať, že každým mesiacom ten počet ich pribúda. Čo sa týka Galanského okresu, je 36 miest obcí, 130 miest obcí je už v tomto združení, no a sa k nám potom pripojil aj Šalský región, odtiaľ máme 6 miesta a obcí a tie výsledky, ktoré za takýto krátky čas hovoria o všetkom, že hlavne toto združenie bolo založené preto, aby sme boli partnermi Združenia miest obcí Slovenska, kde sme vôbec nemali zastúpenie, nám absentovali rôzne informácie, hlavne nám unikali peniaze, ďalej nebol nejaký ten garant vo vzťahu vlády, inštitúciám, ďalej potom ministerstva. Tak toto všetko je momentálne za nami a tie výsledky hovoria sami o sebe, že sme do tohto regiónu dostali asi 3 miliardy slovenských korún. Ja si myslím, že to je obrovský peniaz a ešte zatiaľ evidujeme vklad podnikateľských subjektov. No a samozrejme to, čo ešte mesta a obce vkladajú zvlášť zo svojich týchto rozpočtov. No, ja vám poviem úprimne, ja si myslím, že táto otázka je správna, je na svojom mieste. No, treba sa opýtať všetkých mojich kolegov, či už starostov alebo primátorov v tomto regióne Galánskom, takisto Šalianskom, že či to ja robím pre Galantu, len pre Galantu. Ja robím a som celý život robil pre občanov a takto budem robiť aj naďalej. Ja už iný nebudem, takže ja by som aj veľmi rád vyviedol všetkých, ktorí možno majú takýto názor. Ja som nie v žiadnom prípade uzatvorený, preto lebo ak už aj ja idem na niektoré ministerstva a idem vybovať pre Galantu niečo, nestojí nič, aby som sa prihovoril aj pre hoci ktoré iné mesto a takisto aj dedinu. Tak som to robil aj predtým, takže ja v žiadnom prípade aj toto združenie sa nezriadilo, pretože aby len Galanta mala z toho výhodu a ja si myslím, že tie výsledky teraz momentálne, ktoré sú, lebo tá prvá veľká lastovička, to vám môžem aj na plné ústa povedať, aj to vedia aj moji kolegovia, že keby nebolo bývalo mňa, tak tá veľká rekonštrukcia čističky odpadových vôd a kanalizácií, no bohužiaľ by bola v pase, aby sa nerealizovala, preto lebo je to polovica okresu Galanta, je to 1,3 miliardy korún a mne to trvalo asi pol roka, kým som behal za dvoma ministrami, či už životného prostredia, tam bol pán Izák a za pánom Januškom na ministerstve výstavby regionálneho rozvoja.
No, čo týka vízií, tak ako som už aj uviedol, pre nás najpodstatnejšie, ale pre mňa osobne je starostlivosť o občana. Ďalej, aby občania a mládež mali vzdelanie, aby mali peniaze, hlavne aby bola práca. To je to najpodstatnejšie, pretože ak nie sú peniaze, tak potom nastupuje chudoba a bieda a toto osobne si myslím, že nikto nechce. No a potom samozrejme dobudovať tie aktivity, ktoré sú momentálne rozbehnuté, či už v rámci nášho regiónu Galanského, takisto aj Trnavského samosprávneho kraja. Pre nás momentálne najpodstatnejšie, aby sme dokončili čov a kanalizáciu s rozpočtovým nákladom 1,3 miliardy korún. Ďalej obchvat mestom Galanta tiež za 2,1 miliardy slovenských korún. No a teraz ideme do takých projektov, ako je vodné dielo Králova, kde bol založený klaster cestovného ruchu. To z toho dôvodu, že sa vypisujú rôzne projekty a cez ministerstva zo štrukturálnych fondov Európskej únie aj po dohode s kolegami miesta obcí sme sa rozhodli, že by sme aj tento cestovný ruch dali na určitú kvalitatívnu bázu. To z toho dôvodu, že za posledné roky sa rozrastli termálne parky, ako napríklad aj tu u nás v Galante Galandy a ďalej potom Sládkovičov sa rekonštruuje, ďalej potom sa vystal veľmi krásny akvapark v Horných Salibách, ďalej vyrastli nové hotely, nové reštaurácie, takže pokiaľ príde turista do nášho regiónu, tak si my máme čo ponúknuť a má si z čoho vybrať. Takže toto by sme chceli tak, aby aj tá zamestnanosť bola, aj keď momentálne vidím asi nejakú 5% a sú tieto rezervy a je ešte niekoľko občanov je voľných, tak aby aj títo mali prácu aj pre všetkým aj z tohto pilieru cestovného ruchu. Môjim takým prianím je, že aby sa týchto volieb do vyšších územných celkov, aby sa zúčastnilo viacej občanov a nech skôr vyberú tých najlepších, tých, ktorí už niečo dokázali a majú tieto ciele ešte pred sebou a spolu aj s Trnavským samosprávnym krajom dotiahnuť všetky tie vízie, ktoré sú do úspešného konca. Ja si myslím, že aj v tom zastupiteľstve musí byť silný lobbying a tak ďalej. Musia byť osobnosti, ktoré sa myslí v tomto vyznajú, lebo tam sa jedná asi o 3 miliardy slovenskej koruny rozpočet Trnavského samosprávneho kraja a vie to či sa posunie na sever, alebo sa posunie na juh, takže to je rozdiel a práve preto, aby takéto zastúpenie bolo, hovorím, predtým bola aj v osobe pána doktora Páju, skôr, čo to musím povedať, lebo ja som s ním chodil a viem, že čo všetko sa vybavilo, sme otvárali dvere všade a bolo to veľmi mnoho miliónov eur, takže v tomto trende by sme chceli naďalej pokračovať. Že ako sa nám to podarí, to uvidíme, všetko závisí od občanov.